Súbor vznikol v roku 2006 ako súčasť občianskeho združenia Horov pri základnej škole Pavla Horova v Devinskej Novej Vsi v Bratislave. V súčasnosti majú 35 členiek v štyroch vekových kategóriách, od 4 do 22 rokov. V roku 2008 dosiahli najvyššie ocenenie majster Slovenska v kategórii junioriek. V roku 2009 sa zúčastnili na medzinárodnom festivale v Chorvátsku, kde získali 35 medailí, priateľa. Takže to je naozaj úspech, to chce aj potlesk. Vystupujú na rôznych kultúrnych a športových podujatiach, samozrejme aj spoločenských, ako je napríklad aj naše vinobranie v Pezinku. Umeleckou vedúcou a choreografkou je Martina Kurilová. Takže vítajte, mažoretky, u nás v Pezinku. Dievčatá pochodujú v rytme dýchovej hudby Grinevanka, ktorá vznikla v roku 1921 a svojou hudbou a dobrou náladou potešili priaznivcov dýchovej hudby doma i v zahraničí. Pravidelne účinkuje na všetkých kultúrnych podujatiach Grinevanka v Pezinku. Od roku 2005 vedie Grinevanku kapelník Vladimír Feder a kapela hrá známe slovenské a české ľudové piesne z okolia Pezinka. Medzi jej najväčšie úspechy patrí prvé miesto v krajskej súťaži malých výchoviek a v roku 2009 pekný vzťah a 7. miesto na 20. celoštátnej olympiádskej súťaži výchoviek hudien v Ledeckých Hrobniach v júni 2009. Gratulujeme, Grinevanka.